To je nič, Gloria, to zvládnem sama. Vieš, že sa ťa nebojím? Vieš, čo si? No? Rozmazlaný sopel. No a čo? Rodičia by ti mali dať výprask na holý zadok. Ale ja nemám rodičov. Som punkhard. Sirota? Aha. Rozhodne sa tak správaš, Carlito. Nie som chlapec, som dievča. Tým som chcel dokázať, že si žena. A ja som chcela dokázať, že si muž.